Otvorte mu, otvorte mu. Nebrzdi, hor zadvihni. Dvíhaj, hore. Ja sa robil havránku vám. Choď sa, Pončo. Pože, aké krásne to hrozno. Len tak vysia strapce. Málo. On nespal nič, hodinu hádam iba. Čo? On hádam iba hodinu spal. Aj nám vyzváňali. Ešte sme bránu zamkli, preskočili nám ešte aj plot. Tak všetko bolo aj nahnevaný. Neviem, čo to bolo. Aj Brunderovci sa tam hnevali, keď aj tým zamkli, aj tým zišli tam. Ona! Koho mierno? Kde mierno? Tu sme, tu. No, chlapčo. Ahoj. Dara, krája všala. Už je teraz lepšie. Na Havrán. Ja zavej, ja do štvrtej. No, to boli sestričky z nemocnici, ale oni sa zabávali medzi sebou. Videla som, že same spolu tancovali, no. No. Nie boli také kočky, také, čo ja viem. A veľa bolo tak mládencov a dievčat bolo málo. No, takúto pozorku do toho. Tak, kedy prišiel von to? Či som sa stakla. To už treba využiť, ako čo by tu stála Ávia vo dvore. On je šikovný, tak... Jaj, no, prvý ho osobne. Aj vy pôjdete, Thank you.
lietať. Ja
Napchávaš sa? Hm? Napchávaš sa? Čo? Hm? Máš? Hm? Čo máš? Si nemala načínať. Či to je čo rád, tam nechá, čo mužky usedia na to. Ale to som zjedla. Hej? Pôjde drotár, staj tak, si pýtajte.